Ahojte kolegovia, upravil som tabulku, ktorá vypočítava vlastne zisk pre klienta a všetky náklady, ktoré má s investovaním cez EIC. Pridal som tam poplatky, ktoré si odrátava EIC. Dal som tam možnosť navyšovať šporiacu sumu a zahrnul som tam aj poplatok, ktorý je účtovaný pri sedmičkových účtoch, čiže poplatok za stratégiu. V krátkosti vám teda ukážem, ako to celé funguje, aby ste si vedeli potom nasimulovať vaše výpočty. Prvú vec, ktorú nastavujeme, ktorá by do budúcnosti mohla byť konštantou, sú ročný poplatok za správu, tzv. Management fee. Môžeme pre náš príklad nastaviť na 1. Vstupný poplatok, jednorazový poplatok, ktorý platí klient z cieľovej sumy, nastavené na 3%, a poplatok za stratégiu je 0,02%. Pokiaľ používame iný účet, napríklad šeskový, túto sumu zmažeme, tak sa nám vlastne poplatok za stratégiu vynuluje. My používame alebo plánujeme používať väčšinou sedmičkové účty, takže dávame tam hodnotu 0,2 a tuto vlastne sa ten poplatok za stratégiu vyráta. Takže toto je nastavenie poplatkov, ktoré budú prúdiť do spoločnosti BSG. Čo sa týka nastavenia parametrov sporenia alebo investície pre klienta, nastavujeme niekoľko vecí. Úrok v percentách nastavujeme podľa toho, aký odhadneme alebo vyrátame, nasimulujeme, je to jedno. Bežne sa používa na akciové portfólio taký smelší 7% úrok. A s tým môžeme samozrejme v našich simuláciách hýbať. Mesačný vklad, tu sa klient rozhodol, že bude investovať 100 eur mesačne po dobu 30 rokov. Celkovo našporí 36 tisíc. A pribudla tu ďalšia položka, a to je ročné navýšenie v percentách. Čiže klient sa rozhodne, že zhruba o mieru infláciu každý rok bude navyšovať svoju investíciu. Takže prvý rok šporí 100 x 12 200, druhýkrát už šporí 1224, tretí rok 1248 a tak ďalej. Tu si môžeme nastaviť akékoľvek percentá, pokiaľ nechce svoju investíciu zvyšovať, bude šporiť len tých 1200 ročne, stĺpček ročné navýšenie zostáva nezmenený. Ak sa naopak rozhodne, že chce svoju investíciu ročne zdvíhať o 4%, tak sa stĺpček ročné navýšenie preráta. Je tu možnosť zadať prvý vklad. Pokiaľ dáme 0, jedná sa o čisté sporenie bez prvotného vkladu. Pokiaľ tam dáme povedzme 1000 eur alebo 10 000 eur, že chce klient vložiť na začiatku, tak sa tabuľka samozrejme preráta. Čo sa týka jednotlivých riadkov, ten výpočet je pomerne komplikovaný, ale v princípe ide o to, že zoberieme sumu, ktorú klient našporí, zvýšime ju o úrok, vyrátame o úrok, respektíve o sumu z minulého roku zúročenú a oslobodenú o poplatky, ktoré klient zaplatí. Prirátame k nej nový úrok a v červenom stĺpčeku je tá suma, o ktorú by sa mal klientovi ročne dvíhať účet. Zeleným sú vyznačené vlastne nastavenia pre spoločnosť BSG, čiže je tu ročný poplatok za správu, tzv. Management fee, je tu vstupný poplatok a poplatok za stratégiu. Tieto hodnoty sa nám na spodu tabulky sčítajú, čiže vlastne za management fee celkovo v tomto prípade sa do spoločnosti BSG dostane 21 tisíc, za vstupný poplatok 1000 a poplatok za stratégiu 4 tisíc, čiže celkovo 22 145 eur, ktoré sú potom prerozdelené podľa štruktúry vo firme. Čo sa týka poplatkov EIC, oni majú poplatok 3% za nákup a 3% za odkup podielov, čiže pri pravidelnom šporení máme z ročného vkladu, tuto mám jednu malú chybičku, takže tu si budem musieť opraviť. Rátam z vkladu a ja by som mal rátať v prípade, že bude klient navyšovať, tak z navýšeného opravím a bude v novej verzii opravené. Takže 3% za z nákupu podielov, z každého podielu,
Pri sedmičkových účtoch myslím, že sa to pohybuje na úrovni 0,2%. To isté sa deje pri odkupe podielov, tam sa to ale účtuje, predpokladajme, že len raz na konci obdobia bude klient tie podiely odpredávať, takže tam je tá suma iba raz, to sa neučte samozrejme každý rok. Percento 0,01% za správu majetku, je to relatívne nízka suma a poplatok za úschovu sa pohybuje od 0,05 po 2%. Myslím, že je tam nejaká finančná hranica, pri ktorej sa tá suma znižuje. Zatiaľ som dal najvyššiu sumu 2%. Všetky tieto poplatky od tohto stĺpčeka po tento stĺpček sa odrátajú od sumy, ktorú má klient na účte. A vlastne to je náš základ pre ďalší rok. Zoberieme si ten príklad radšej s nulovým prvým vkladom. Čiže klient vloží 1200 euro, navyšovanie má až od ďalšieho roku, úrok je 84 euro, spolu s vlastne s úrokom je to 1284, odrátajú sa poplatky, ostáva mu 184 euro. Ďalší rok vloží tiež 1200, rozhodol sa navyšovať o 4%, čiže vloží vlastne po prirátaní tých 4% 1296 euro. Spolu so sumou, spolu kumulatívne, teda bude mať vložené, trošku sa motám, spolu kumulatívne bude mať vložené 2448 eur, čiže to je tých 1200 a 1248. Z minulého roku, keďže zaplatil poplatok, celý vstupný poplatok za jeden rok, mu zostáva 184 eur. Spolu s tým minuloročným výnosom je to 1432, 100 eur úrok. Spolu s úrokom zase odrátame poplatky. Už tu nie je vysoký vstupný poplatok, takže ostáva mu 1500 eur. Takže ten prvý rok vlastne ten klient, keď platil vstupný poplatok, tam mal ten výnos najnižší. To bol jeho najnákladnejší rok. No a potom vlastne už to postupne rastie. Tu máme model pri 7% 100 eur ročne na 30 rokov. Ročne budeme navyšovať o 4%, čiže mali by sme sa dostať k sume 123 100 eur. Čo je celkom teda zaujímavá sumička. Ktorýkoľvek parameter môže meniť, samozrejme, môžeme robiť aj smelšie výpočty, môžeme robiť, že klientovi budeme dosiahneme ročne 12% úrok, tam by sa dostal k sume 277 tisíc. 277 tisíc eur, je to na 30 rokov, čiže na pomerne dlhú čiastku. Samozrejme, pokiaľ je klient schopný, povedzme, vložiť nejakú vyššiu prvú čiastku, radikálne sa nám vlastne tie výsledné sumy zvyšujú a samozrejme aj sumy, čo sa týka odmeny pre EIC aj BSG. Čiže toto je vlastne k tejto tabulke. Ona je urobená na 30 rokov, pokiaľ potrebujete kratšie obdobie, tak zatiaľ sa mi to nepodarilo nejako inak zautomatizovať, jedine takým spôsobom, že vymažeme spodné riadky. Jedna položka v spodnom riadku, a to je poplatok za odkup podielov. Túto hodnotu presunieme funkciou CTRL-C, CTRL-V na pozíciu tam, pokiaľ povedzme chceme tabuľku skrátiť a vlastne tieto zvyšné riadky jednoducho odstránime. Ako náhle ich odstránime, tabuľka sa prepočíta, vidíme, že za 10 rokov pri tomto nastavení by klient vložil 14 160 eur a na účte by mal mať okolo 48 tisíc. Samozrejme všetky súčtové bunky sa orežú a sčítavajú vlastne len tú čiastku alebo ten toľko stĺpcov, koľko nám zostalo v tej tabulke. Pokiaľ chceme vlastne používať dlhšiu tabulku, tak je to trošku komplikovanejšie. Doporučujem preto mať tabulku väčšiu a radšej z nej orezávať. Tú hodnotu si vymažeme, lebo EIC účtuje iba raz. Takže je to také, jak by som povedal, poloautomatické, nie je to úplne automaticky robené. Takže toľko to k tejto tabulke. Ďalšiu položku tu máme portfólio vyváženie, čiže keď skladáme klientovi portfólio z troch aktív, napríklad z indexu SP500, ktorý vieme, že dosahuje priemerne za posledných x rokov 13%,
z indexu Nasdaq, ktorý dosahuje 25% a chceme mu nechať 10% v hotovostnej rezerve, alebo to dáme do iného aktíva, ktoré tiež môžeme nastaviť, koľko má ročné zhodnotenie per annum. Desatinným číslom vyjadrujeme percentuálnu váhu, čiže chceme napríklad 30% mať v SP500, chceme mať, dajme tomu, 7, nie, 6, 60% v Nasdaqu a 1% v hotovosti, čiže 6, 3 je 9 a 1 je 10, čiže to je presne 100% a tým pádom váha nášho portfólia bude mať spolu nejakých 18,9%. Toto vlastne je percentuálne zhodnotenie, ktoré môžeme použiť do tejto tabulky. Ďalšia záložka je výkonnosť indexu SP500 v podstate od veľkej hospodárskej krízy, čiže od roku 1928. Je to taká pomocka pri práci s klientom, kde môžeme ukázať, ako sa percentuálna výkonnosť mení, čiže jeden rok je 37, ďalší je minus 11, potom tu máme napríklad 4 ziskové roky, 2 neutrálne roky, takže preto musí klient vnímať ten kapitálový trh tak, že je to pomerne rozkolísaná, volatilná záležitosť a kým je v roku 1997 dosiahnem 31%, tak v roku 2008 sa mi akcie alebo investícia môže prepadnúť do 38%. Toto všetko platí pri jednorazovej investícii. Tým, že my investíciu rozkladáme na mesačné splátky, je to samozrejme všetko inak. No a potom poslednú, tu mám takú pomôcku, ktorá slúži ako priamo ponúka nejaký prospektík pre klienta. Čiže keď si ho dám vytlačiť, vyzerá to nejako takto. A dávam do ruky klientovi spolu s nejakým ďalším popisom. Sekundičku. A v podstate vytváram to veľmi jednoducho. V podstate to kopírujem z tejto tabulky. Čiže zoberiem si túto časť. CTRL-C. CTRL-V. Tu si vlastne vložím tento základ. Toto sú jednoduché texty, ktoré kopírujem. Výpočty si musím urobiť sám. Ja som to simuloval tak, že pri 100 eurovom vklade sa celkovo mesačne investuje 24 tisíc, čiže to mám 100 euro 20 rokov a plánované ročné navýšenie investícií o 2%. Primeraný výnos som rátal pri 7% ročnom zhodnotení per annum a pokiaľ bude situácia na trhoch priaznivá, 9% per annum. Je to také, by som povedal, primerane rozumné percentuálne nastavenie. Samozrejme, keď je to viac, klient myslím, že bude reagovať iba pozitívne. Pokiaľ je tu ďalší výpočet, pokiaľ by klient zhodnocoval alebo navyšoval svoj vklad ročne o 2%, tak vlastne vloží celkovo 28 tisíc, pri priemernom výkone 47 600, pri priaznivom 58 200. No a samozrejme tento graf sem aj vložím. Dole potom je ešte nejaký textík o tom, že je to vedené u EIC-čka, že sú licencovaní Národnou bankou, splňujú podmienky garančného fondu a oddeleného účtovania majetku. A ešte k tomu grafu, to je taká trošku jednoduchá vec, dá sa urobiť jednoducho. Ja ju robím takto, že vlastne zoberiem si teda ten model, ktorý mám namodelovaný. Samozrejme teraz tu mám 30 rokov a označím si prvý stĺpček, kde budem mať počet rokov. Potom označujem ďalšie dva stĺpčeky, ktoré tam chcem mať, ale keďže nie sú pri sebe, tak zatlačím tlačidlo CTRL. Označím si toto vložené. Hopla, dobre. A označím si zhodnotené. Vidíme, jak mi to teraz vyjde. Čiže tento prvý riadok je rok vložené a zhodnotenie zároveň popis tej osy v grafe. A dám si jednoducho len vložiť čiarový graf, pravá možnosť a mám ho na svete. Rok vložené, dobre, tu som to urobil zle, tam som vložil o jeden stĺpček navyše, takže tento si vymažem a idem na to znova. Takže označujem si rok, označujem si vloženú čiastku a označujem si, o koľko sa mi to zhodnotí. A dám si vložiť čiarový graf a voilà, graf je na svete. CTRL-X-kom si ho vlastne z tejto stránky vyhodím a vložím si ju CTRL-V
do tejto časti, kde si ju samozrejme môžem natiahnuť, presunúť tak, ako potrebujem. Takže to je v podstate asi všetko. A vlastne u týchto poplatkoch alebo u týchto výpočtoch pre klienta treba rátať s jednou vecou. Keď klientovi nasimulujeme, že bude jeho investícia zúročená 8%, dáme model, že nechce ročne navyšovať už žiadnu čiastku, tak pri tomto štandardnom nastavení bude mať na účte 171 tisíc. Pokiaľ by ale on si dal nejakú kalkulačku a nemal tam žiadne z týchto našich poplatkov, ups, tak musím ísť opatrnejšie, takže 0% poplatok za správu, 0% poplatok vstupný, 0% poplatok za poplatok za stratégiu, tak mu vyjde samozrejme úplne odlišná čiastka. A hovorím to len preto, lebo všetky parametre, čo sa týka 8% per annum, 100 eur mesačne, počet rokov 30, cieľová suma 36 tisíc a vychádza nám vlastne nejakých 226 tisíc. A pokiaľ tam dávam vlastne naše hodnoty, príklad poviem 1,2, poplatok vstupný 3,75 a poplatok za stratégiu 0,02, tak dostávame pomerne radikálne nižšiu sumu a tam si myslím, že práve treba dať pozor na to, aby sme s klientom komunikovali to, že síce je možné dosiahnuť 8-9% zhodnotenie na trhoch, ale samozrejme sú nejaké poplatky za správu toho portfólia, aby dosiahlo takýto výnos. A ten výnos na trhoch nie je nikdy garantovaný. Ja čo som pozeral, tak napríklad konkurencia udáva 5,6 až 6% ročný výnos pri plne akciovom portfóliu, podobnom ako vlastne chceme my ponúkať klientom. Za posledných 5 rokov dosiahli 7,5%. Takže pokiaľ vieme, aké boli zhodnotenia na trhu, tak vieme, že tie poplatky za správu boli veľmi podobné. To je všetko. Keby ste mali akýkoľvek dotaz, kľudne sa na mňa obrátite. Ďakujem.